vymedzenie. Takto. Toto je ešte diel z Garminu. Osmičkovým kľúčom demontujeme držiak, ktorý samozrejme vieme polohovať, to znamená, je potrebné ho prispôsobiť tomu, ako chceme tuho upevniť samotný kokpit a jeho držiaky. Zase vypodkladaný podložkami, netreba na ne zabudnúť. Jedna časť a druhá. Takže samotný ďalší montážny diel je potrebné ho podložiť podložkou z jednej a druhej strany. Osmička šrouba. Myslím, že ideme teraz dávať dole posledný diel, respektíve prvý diel. Priznám sa, že toto si už fakt nepamätám, ako som to tam montoval. Takisto zasadenie, respektíve osadenie týchto šroubíkov je veľmi komplikované a výrobcovi sa za toto nikto nepoďakuje. Zase mi odpadol šroub, ale ten vylovím a dám ho k tomu. Takže posledný diel kokpitu, ktorý sa pripevní na rám, na ktorý sa predtým upevňovala štít, originál štít. Takže je tu
tento šroub, zase osmičkový, pripevniť ho k tejto časti, jeden, druhý tam dám, keď ho vylovím. Mám ho. Dezierto máme demontované. Tá demontáž bola v podstate jednoduchá, bezproblémová, akurát osadzovať jednotlivé šroubiky je trošku komplikované, ale dostatočná motivácia k tomu veľmi významne pomôže. Takže posledná časť. Toto je veľmi dobrý diel na tom dezierte, pretože zakrie celú vrchnú časť. Tam sa už potom dosť ťažko dostáva aj voda pri daždi. A je to celé také uzavreté. Zase diel je funkčný, nepoškodený. Ešte nesmiem zabudnúť na montážne profily, ktoré som takisto podlepoval páskou. Z vnútornej strany. A drží nám kapotáž. Tu sú tie spomínané podložky, ktoré sa dávajú bežne na stoličky. Ja som to sem dal. Veľmi sa mi to osvedčilo. Zakladať je to potrebné týmto spôsobom. Zalepiť a potom znovu. Treba dať pozor na to, aby sa to zalepilo v správnej polohe, lebo je tu dosť veľká dilatácia. To znamená, že zhruba centimeter od konca tohto otvoru. Treba sa s tým trošku pohrať. A samotný kokpit to vlastne ide takýmto spôsobom. Jedna strana a druhá rovnako. Je to tu dlhšou časťou dopredu. Takže tie dávam tam. Myslím si, že demontáž je na konci, už nič iné nie je potrebné. Máme odkrytú celú prednú časť motorky. Takže postup pri montáži je úplne opačný. Tam si treba dať pozor na tie podložky, ale pôjde to určite. Takže pri takejto demontáži a montáži želám pevné nervy a veľa šťastia.